Čauči miauči. Pozrite sa, dneska ideme trošku pozrieť do zoologickej. Toto není zoologická ako na Slovensku. Aha, pozrite sa, čo tu beha. Hello. Hello, kamarát. Dúfam, že ma nepichneš. Tuto nám nejaká srnka leží, ktorú si môžeš pohľadkať. Áno. Táto zoologická by mala byť jedna z najhumannejších. Dobre, stále sú tie zvieratá zavreté, ale proste voľne si môžu behať. To sa mi veľmi páči. A kde papajú? Aha, jak sa krmí. Majú tam trávičky. To je paradička. No normálne, tu by som aj ja bol ochotný žiť takto. Pozri sa. Zeleninka, lebo zeleninka je... Dobré ránko, slečna, ako vám chutí? No, voľaký Bambi. No, hento vyzerá ako Bambi, nie? Hento, aha. Taký je, taký plakatý. Ahojte, Bambinovia. No, je tu pecka. Sloníky. Krásne ste. Kamarát, aký si farebný. Poď sem. Toto je riadne veľké pečené kura. Takúto panvicu asi nemáme doma. Kuriatko, poď sem. Na, pipi, poď sem. Nechce sem ísť, poď sem. Á, už ide. Poď sem. Poď. Á, čo to žere? Poď sem, poď. Poď ku nám. Dúfam, že neskočí po mne, lebo sa zlaknem. Hello, kuriatko. Je živý alebo mŕtvy, hej. Jak tam čaká? Čaká, že mu tam niečo skočí do tých úst. Že niekto skúsi, či je to živé alebo nie. Pozri sa. Ani pohyb. Táto opica má bicák určite väčší ako ja. Alebo silnejší minimálne. Na jeho veľkosť. Poď kamarát, poď sem, poď. Á, svetlo tam je, nič nevidíme. Jeho maličký, aha. Jej, mini šimpanz. No, ale iné, aha, len pozri sa. Fakt, on ti to môže lapnúť a potom si vrití. Joj, ale aký malý zlatý. Zlatý. Ja viem, on je, viete, šimpanzi by mali byť inteligentné. Či gibon? Ja neviem, čo to je, hej. Siamak, dobre, neviem. Krásny tiger. Je mu dobre, jak sa krásne opaluje, aha. Tvarička. Nažratý a spokojný. To asi ako každý človek. A ty si nažratý a spokojný? Ja som teraz hladný. Ja som hladný teraz, ten tiger je menej hladný ako ja. A vzadu je ešte, tam je žltý, vidíš ho tam? Tam dole. Tam si dole žltý sedí. A to asi nebude moc vidno. Tak to ukáže, tuto je žltý, tam aha. Aspoň vieme, kto je pán, kto má lepší flek. Let's welcome Bibi! Size of his body. Now we have the back head of Nana's Bindurong
And now they will give you a free back massage. And you don't need to pay for this. Nah, Rusa ini merupakan binturong atau dikenal juga sebagai beruang kucing Asia. And do you know why we call her Pipi? Because sometimes Pipi like to pee on you. But not today. She's been to the toilet before. Okay, another round. Nah, jadi dikasih pijatan gratis sama Pipinya. So the bug is an omnivore animal. They like to eat some kind of fresh fruit and also fresh meat. Nah, di mereka termasuk sebagai satu omnivora. Mereka dapat makan buah-buahan, sayur-sayuran, dan juga daging. Okay, last round. Poďte, poďte, večera sa serviruje. Tam je, Hráva mačička. Láska, poď sa, to aj... To má rovno aj zubnú niť. Aby mi dostal zubný kas. Pekne. No. A tu je ešte nedostávaná časť zoologickej, kde budú zebry, žirafy a podobné veci, ktoré sme predpokladali, že tu uvidíme. No, ale... Ale nie. Ale nie, pravda ľudská? Nie, nie. Nie, nie. Jediná žirafa som tu ja teraz. And you can see the male and female of this bird from the color of their pouch. And next one there, please. Yes, yes, sir. You can stand here for a while, please. Yeah, and you can face the camera. May I know your name? Mario. Mario, where you come from? Slovakia. Slovakia, very good. Just keep looking at the camera and keep smiling. So now, it is time for the second one. Yeah, it's getting closer. A juhu, tu máme našich orangutanov. Rodina. Je tam nejaká podoba? Ty čo tam vykrikuješ? No poď ku nám, poď, kamarát. Ty kokos, nič sa im nechce. Ja už tiež skapinám. Teraz. Aj ľudskota. Usmej sa. Jaké ste krásne. Kuk. Dobre. Bojíš sa?
Ďalší, tak máme tu záver našeho výletu v zoo. Dúfam, že sa vám to veľmi páčilo. A toto sú naše myšlienky, ako sa to nám páčilo. Dobre. Mne sa to veľmi páčilo, tie zvieratka, že tu môžu behať, že môžeš medzi nimi behať. Áno, bolo to krásne. Určite odporúčam pozrieť. Bolo to drahé. To negatíva bude ľudská hovoriť. Ona je taká moja hejterka. Ale bolo tu tak trošku menej zvierat. Napríklad u nás v zoologickej bojniciach je určite viacej zvierat. Určite. Tu je také menšie, ale taká pekná atmosféra. To prostredie je zasa oveľa krajšie ako v bojnici. Všade palmy, krásne. Raz keď to dostávajú, tak to bude super. Áno. Ale neviem, že či zase nezbyhnú cenu. O 5 rokov. No a cena? Povedz. Cena je 400 000 na osobu, 350 sa dá kúpiť online. Ale domáci to majú za 140 000. Áno, takže proste pre cudzinca to je nejakých 22 eur a pre ňo to je nejakých 8 eur. Trošku rozdiel. Je to rozdiel za tú cenu. A napríklad keď si to ješ na tie slony, iba na to, že si sa odviezol na tom slonovi, tak neviem, možno 60 eur navyše. No, navyše. Navyše 60 eur, ale sa mi to páčilo. Čo povieš? A malo to aj niečo z fitness, pozri sa. Počkaj. 8000 krokov sme spravili dneska, takže málo to, je to aj fitness. Nie až tak veľa, ale proste viacej ako ty, čo tam ležíš na gauči. A žereš. Áno, žereš ako divočak. No a ozaj, a to jedlo, tuto v tejto, všade na Bali máš krásne to ich domáce jedlo, máš tam ovocie, zeleniny plno. A tuto sa najlepšie stravujú tie slony a tie zvieratá, tie dostávajú ovocie, zeleninu. A ináč tu dostávaš, ináč čisto západňarské. Západňarské jedlo, hamburgery, hranolky, to čo v celom Bali není skoro, málo, tak v zoologickej je to veľa. Takže keď sa ti to páčilo, daj tam like, share, comment a tak ďalej. A ukáž bicak. Čus.